Vítajte pri ďalšom dieli e-commerce bridge. Nech sa vám to s Ľubom Radičom. Čau, Ľubo. Ahoj, Števo. Ľubo je spoluzakladateľom a vlastne projektovým lídrom agentúry Vivantina, ktorá pôsobí v Košiciach už koľko, viac ako 2 roky? 3 roky. 3 roky. Ľubo začínal ako salesák vo Visibility a v rámci toho riešil online marketing, PPC-čkové stratégie a podobne. A dneska sa budeme rozprávať o tom, že čo je lepšie, vybrať malú špecializovanú agentúru alebo nejakú veľkú kvázi full-servisovú performance agentúru, pretože Ľubo má skúsenosti aj z tej strany, aj z tej strany. A veľa e-shopov rieši tú otázku, že ktorú z tých strán vybrať. Či je lepšie vybrať niekoho menšieho, aj možno, že kde majú lepších ľudí, ktorých poznajú, prípadne vybrať niekoho väčšieho, na ktorého sa možno, že z toho prvého plánu dá lepšie spoľahnúť, pretože majú zázemie tej veľké agentúry. Tak Ľubo, prvá otázka, základná. Bol si v Bratislave, robil si o Visibility, potom si odišiel naspäť do Košic a založil si vlastnú agentúru. Prečo? Bol to nejaký taký asi prirodzený vývoj, povedal by som, že neviem, mal som možno pocit, že už som dosiahol niečo, cez čo sa nedá ako keby možno že prejsť. A na druhej strane som sa poznal aj s Ľubom Štulajterom, ktorý je vlastne teraz druhý spoločník u nás v agentúre, takže sme si povedali, že tak ty si top PPC špecialista, ja viem niečo zo SEA, viem vlastne niečo z toho agentúrneho prostredia, ako to chodí. A mali sme aj pocit, že v tých Košiciach toho až tak veľa nie je. Hej, čak vieš, že na východe nič nie je, takže... Však ani vy tam nie ste. Tak my si povedali, že skúsme to spolu a v podstate začali sme v nejakej starej budove jednoty dvaja vedľa pri jednom stole a dneska už sme presťahovaní, je nás viac, takže už to ide. A väčšinou máte klientov z východu? Alebo aj nejakých? Práve že nie. Paradoxne z Košic máme asi len troch. Vítajte pri tejto krátkej reklamnej pauze, dúfam, že sa vám rozhovor páči a ak sa vám páči, nezabudnite ho zdieľať, lajkovať, komentovať a prihlásiť sa na odber. A ak chcete s e-commerce bridge aj spolupracovať, určite sa nám ozvite. Ďakujeme. Takže ten náš trh je taký, že v podstate online. Čiže sú to firmy, z Bratislavy máme aj asi, myslím, že v Prahe máme asi troch klientov, čo je asi rovnako ako v Čechách, v Košiciach. Uh-huh. A myslím si, že tam ako keby nie je priestor v rámci tých Košic, alebo... Nie sú tam tí klienti? Určite sú. Skôr si myslím, že my možno, že ešte nie sme nejak akože známa značka. Takže priestor tam určite je. Neviem, tak hádam sa to, tie pomery možno, že budú meniť. Uvidíme, ako sa to vyrobí celé. Takže aktuálne, keď som si pozeral na webe, tak je vás 6? Ak som to správne pochopil? Koľko nás je? Bolo nás aj viac? Asi 6. Asi 6. A čo je podľa teba tou najväčšou pridanou hodnotou malej agentúry? Lebo veľa ľudí si, samozrejme, je to osobitý prístup. Takisto to máme v Dognete, že ako keby nie sme tá veľká globálna sieť, ktorá má osobný prístup. Ale je ten osobný prístup o tom, že si každý deň budete volať s klientom? Alebo v čom spočíva ten osobný prístup? No, ja by som možno, že najprv povedal, akože ja nie som nejaký aniže zastanca, ani hejter, ani malých agentúr, ani veľkých agentúr, ani freelancerov. Akože vždy je to o tom klientovi, čo ten klient asi očakáva a vždy si on hľadá k sebe ako keby nejaké také zrkadlo. My sme momentálne menšia agentúra, a ten osobný prístup samozrejme nie je o tom, že si budem volať každý deň. Skôr je to možno, že o tom, že tí ľudia majú ako keby možnosť poznať toho klienta hlbšie. Treba rozumejú tej jeho biznis vertikále a vedia vlastne ako keby o čom to je. Čiže keď si už zavolajú, čo nemusí byť každý deň, tak není to len o tom, že je to nejaký formálny call, že čo bolo na dovolenke, ale vedia sa pozrieť na konkrétne veci a myslím si, že v tom je práve tá pridaná hodnota. Ale vravím, ako netvrdím, že to vedia robiť len malé agentúry a veľké nie. Hej, ako je to asi vždy nejak prípad od prípadu. Uh-huh. A ako to máte rozdelené aktuálne? Hovoril si, že Ľubo číslo 2 je dobrý PPCčkar, Ľubo číslo 1, ty viac riešiš ten obchod a projektové veci. Keď sa nerieši obchod, tak varíš kávu, alebo čo iné robíš? Kávu si varí každý sám, ale v podstate áno, momentálne môj fokus je taký, že snažím sa akoby rozvíjať tú agentúru, plus sa venujeme nejakým našim nápadom aj obchodu. Ten sme v podstate donedávna riešili len tak nejak svojvoľne, takže teraz to začína byť už možno, že také by som povedal, že už aj významnejšia časť tej mojej práce.
A skôr je to potom nejaký taký strategický dohľad nad tými projektami, že čo sa robí, ako sa robí, nejaké, neviem, nápady. Uh-huh. A veľká téma v rámci PPCčka a performance je automatizácia. Uh-huh. Ja som raz povedal, že vlastne, keď správne obsýpeš klávesnicu zrnom, tak aj kura vyklika PPC kampaň. Áno. To si veľa ľudí pamätá. To je legendárna hláška. Takže myslíš si, že je to tak, alebo je tá automatizácia až taká, že agentúry ako vy, či už menšie alebo väčšie, sú veľmi ohrozené? Že už sa budete musieť sústrediť na tie ťažšie veci? Ja si osobne myslím, že pre nás to je dobré, že tá automatizácia prichádza. Neviem, ako to vnímajú nejak iní hráči, ale v princípe my tým dokážeme ušetriť ako keby čas ľudí. Takže v podstate aj ten posun na tých projektoch je momentálne taký, že viac menej my ako agentúra sa napríklad posúvame k sofistikovanejším projektom a celkovo tá budúcnosť je skôr taká, že tá budúcnosť patrí vyslovene seniorom. To je môj nejaký názor. Hej, že teda v úvode je nejaký človek, ktorý má tie skúsenosti, ja neviem, pozná tú biznis vertikálu, vie navrhnúť riešenia a v podstate tá automatizácia mu pomáha už len to vyklikať to zrno, ktoré si spomínal a v podstate šetrí ako keby jeho čas. Čiže celkovo možno, že aj budúcnosť toho PPCčka je skôr o tom, o tej stratégii, ako len o nejakom klikaní a pauzovaní kampane. To už urobí automat. Uh-huh. Ako aktuálne funguje ten trh? Lebo niekedy, ja si pamätám, pred 5-6 rokmi tie PPCčka fungovali tak, že OK, príde klient ku agentúre, ona mu povie, tu ti naúčtujeme 1000 eur za nastavenie kampane, tu budeš platiť 300 eur za správu, alebo 1000, alebo 2000 eur. Aký je model štandardný v trhu teraz? Že vlastne, keď už tá automatizácia, aj samotný Google pomáha tomu základnému nastaveniu, tak existujú tam tie štartovacie fíčka? Ťažko povedať. Vždy je to ako nejaký prípad od prípadu, ako sa to navrhne a v podstate záleží od typu biznisu toho klienta. V e-commerce je to možno, že troška jednoduchšie tým, že sú tam dané produkty a v podstate tá cieľová skupina je možno, že jasnejšie. Ale ten úvod je vždy náročný, aj napriek tej automatizácii a práve tam je možno, že fokus na tú senioritu, že musí tam byť človek, ktorý proste vie, čo robí, ako robí, nastaví nejaké ciele a ten automat mu možno, že potom len viac pomáha to ako keby dosledovať. Čiže ten model, čo si spomínal, že teda nejak sa to niekedy nastavilo a potom sa to nejak udržiavalo, tak v e-commerce to funguje samozrejme aj teraz takto. A len s tým, že možno, že tá priebežná údržba už vedia to trebárske skripty, hej, viacej ošetriť, už to nemusí byť také, že tam človek musí, a ani sa to nedá, keď, ja neviem, má niekto 100 000 produktov na šope, alebo tak to sa nedá sledovať ručne. Uh-huh. A čo hovoríš na to, že vlastne, keď si aj vlastne u vás obchodiak, získavaš klientov, a veľa klientov aj shopov si predstavuje systém tak, že budú tie agentúry pracovať čisto zo success fee, teda ako my aj v Dognete tak robíme, ale my to máme trošku inak poriešené ako agentúra, pretože vy by ste teoreticky tiež mohli fungovať na tom princípe, že však klient vám povie, že môžem vám dať 10% z obratu a robte, chlapci. Áno, áno. Success fee je fajn. V podstate je to model, ktorý máme nejak prerátaný matematicky, takže vieme ho uplatniť. Momentálne myslím, že na to klienta úplne nemáme. Takže ak niekto chce success fee, tak nech sa ozve. Čiže máte to namodelované a je teoreticky podľa teba možné, že vieš pracovať aj s veľkým, aj s malým klientom, aj teoreticky s hociakým? S hociakým určite nie. Akože sú tam nejaké možnože objemové kritériá, taktiež je tam potrebné mať nejaké historické dáta. Čiže ako ty si raz spomínal, že ak niekto predáva málo, tak Afil ho nezachráni. Tak to isté platí možno aj o tom success fee, že proste ak si teraz cez víkend urobím e-shop, lebo dá sa to aj za víkend, tak neznamená to, že v pondelok zavolám do prvej agentúry, ktorá má nejaké referencie a poviem, že ja vám dám 10-15% a proste poďte mi urobiť z 1 eura 10. Ako niekedy to môže vystreliť, ale tie historické dáta sú dôležité. Čiže keď má niekto nejakú históriu a dá sa urobiť z tých dát predikcia, tak vtedy to môže fungovať. Mm-hmm. Čiže vieš si predstaviť aj to, akože, lebo prvý plán, môžeš si spraviť aj e-shop za 2 dní, keď si mal nejakú kamennú predajňu, akože viem si predstaviť ten prienik do toho e-commerce aj vlastne skúsenej firmy, len že vlastne začína to riešiť, takže najideálnejšie je podľa teba pre tento typ firmy, že nastaviť si ako keby nejaký klesajúcu
nejakú klesajúci horizont toho, že kedy to success fíčko nastane? Ak by to bolo, že teda, že úplne sa začína na zelenej lúke, tak toto by mohol byť dobrý model. Napríklad, že by tam bol nejaký fix plus odmena a postupne by sa to vyrovnávalo k nejakej nule. A čo je podľa teba, že kedy, aké dlhé dáta alebo aké hutné dáta vy potrebujete na to, aby ste už s tým iba success fíčkom mohli robiť? Že je to rok alebo dva, alebo milión eur, alebo... Jasné. Ja nie som ako nejaký hyperodborník na Google Ads, takže asi to nie je celkom otázka na mňa, ale v princípe platí, že čím tých dát je viac, tak tým je to lepšie. A samozrejme, tí, ktorí investujú nejaké významnejšie čiastky v rámci rozpočtu, trebárs, ja neviem, povieme do toho PPCčka, tak samozrejme tí dáta majú viac, takže sú ako keby signifikantnejšie. Takže niekomu možno, že stačí kratšie obdobie, ale s väčším budžetom a ako keby z toho sa dajú spraviť nejaké závery. Hej. Niekto na druhej strane môže fungovať aj x rokov, ale keď tam dáva 3-4 kilka, tak proste asi nebude mať nejaké 3-4 dáta. 3-400 eur mesačne je málo teda? No, myslím, že áno. Mm-hmm. Čiže na to success fee by ste potrebovali, dajme tomu, modelového klienta, ktorý robí aspoň 2 roky a dáva aspoň 500-600 eur každý mesiac do PPCčka, aby ste vedeli, že ako to je? Ťažko povedať. Vidím, že ty máš rád úplne exaktné veci. Chcem ukázať poslucháčom alebo divákom, že vlastne teraz to môže počúvať majiteľ e-shopu a povie si, že áno, že teraz už viem pracovať s agentúrami s tým success fee modelom. Mm-hmm. Kde je tá hranica, že kedy, lebo to ušetríš čas aj sebe, aj im, keď im povie, že ak má niekto, od 1000 eur napríklad na mesiac, tak by som povedal, že už je to, že už to dáva nejaký zmysel sa o tom baviť. Mm-hmm. A že funguje aspoň rok. Mm-hmm. To znie rozumne. Lebo to už je ako keby nejaký klient, ktorý fakt do toho dáva relatívne vyššie čiastky. A už ako keby aj do budúcnosti s tým počíta. OK, a ja som sa stretol ešte aj s úplne automatizovanými nástrojmi, lebo existuje nejaký, najmä tomu Blue Winston, ktorý je taký poloautomatizovaný, ale sú aj také, kde proste ty len nastavíš to nejak a ono to všetko robí samo. Mm-hmm. Že myslíš si, že takéto nástroje sa vedia dostať v budúcnosti až do takej fázy, že to budú fakt vedieť robiť všetko? Ťažká otázka. Možno, že áno. Momentálne ten stav je taký, veď aj vlastne ako Google má nejaký, myslím, že Google Express alebo niečo na nejaké okamžité vyklikanie PPC kampani. Ale určite to nebude postačovať pre e-commerce projekt. Ako ak má niekto niekde na rohu proste kaviareň alebo zmrzlinu, tak to môže byť fajn, že hľadaš kaviareň blízko hlavnej stanice a proste nájdeš niečo. Ale momentálne myslím, že tie systémy nie sú ešte tak ďaleko, aby dokázali postaviť štruktúru kampáni pre nejaký rozsiahlejší projekt. Takže tam to ešte chvíľku potrvá. A v budúcnosti ťažko povedať, tak teda tá umelá inteligencia ide dopredu. Ale momentálne si, ja osobne myslím, že je to postavené skôr ako keby na tej úvodnej stratégii a seniorite toho človeka, čo na tom pracuje. Mm-hmm. A keby sme sa možno vrátili k vám, ako ku agentúre, ako máte vyriešenú zastupiteľnosť? Lebo strašne veľa krát sa stáva, že nejaký e-shop sa dá zmotať s nejakým freelancerom, ale freelanceri, ktorí si fakturujú 50 eur na hodinu, tak radi chodia na Bali a podobne. Vtedy väčšinou neklikajú. To je výhoda agentúry, že v princípe stále by mala mať ako keby nahraditeľnosť. Máte toto vy vyriešené do tej miery, že stále viete, že niekto tam bude, kto sa vie tým kampáňam venovať? Lebo môže sa stať, že klient potrebuje stopnúť tú kampaň, alebo nejaký produkt sa vypredá, potrebuje to vypnúť a podobne. A ten automatický skript napríklad to nevie zaznamenať, tak stále je tam niekto, kto u vás vie ako keby to nastaviť? Áno, tak konkrétne keď sa bavíme vlastne o Google Ads, alebo teda o tej podčasti PPC, tak sme tam traja na to, teda nie ja, ale okrem mňa teda traja ľudia. Takže... Ty varíš kávu, to sme sa zhodli. Áno, takže myslím, že tá zastupiteľnosť tam je, akože však áno, ľudia chodia na dovolenky, aj babky umierajú, takže proste vedia sa nejak zastúpiť. Uh-huh. A akým spôsobom to riešite, že máte tam nejaký proces, že máte nejaké spoločné porady, že čo sa tam deje, že alebo to máte nejak procesne dané, že tu je toto, keď to chceš hľadať, tak to je to tu? Máme samozrejme aj procesy. Máme napríklad Asanu na sledovanie úloh. Takže v podstate, keď je niečo v kalendári, tak
to ako keby neunikne. Uh-huh. A druhá vec je, že vlastne chlapci, čo robia PPC, tak majú dvakrát do týždňa vždycky taký pravidelný meeting, kde sa ako keby robí nejaká revízia tých účtov alebo proste riešia sa nejaké veci, že čo nastalo, čo nenastalo, čo malo nastať, čo sa bude diať. Takže snažíme sa to mať nejak podchytené, aby tam niečo neuniklo. Uh-huh. Ako to je dôležité mať ten projektový manažment zvládnutý, pretože to sa môže potom stať v tých úplne maličkých agentúrach alebo nejaký, čo si to len tak pachtia, tak proste zabúdajú na to, že ten klient sa na nich spolieha a o tom, aby tá agentúra, že oni vedia, čo stále robia, a keď zrazu nevedia, čo robia, tak to nie je úplne dobré. A keby som sa vrátil k tým klientom, ty ako keby najviac komunikuješ s klientmi, zháňaš ich, tak to je pre vás ideálny klient. Lebo u nás v Dognete je to napríklad e-shop, ktorý vybaví aspoň 1000 objednávok mesačne, to už je niečo, s čím vieme pracovať. Máte vy nejaké takéto metriky, že keď sa tebe niekto ozve, tak ho neberiete? Alebo nejaké možno morálne hľadisko, že čo neberiete? Jasné. Zatiaľ, keď mám úprimne povedať, tak nemáme nejak pevne stanovený profil, že vlastne, že sme len e-commerce agentúra, alebo že robíme len success fee, alebo že robíme len, neviem, hotely. Hej. Čiže v podstate tí klienti sa nejak k nám dostanú a v podstate vždy sa na to nejak pozrieme a vyhodnotíme, že či to dáva zmysel, alebo nedáva. Stalo sa už, že vlastne, že sme sa aj nedohodli napríklad, že ten klient mal trebárs nereálne predstavy, mal príliš nízky rozpočet napríklad, ktorý nepostačoval, tak my sa vždy snažíme ako im povedať, že aké sú tie možnosti a proste keď tie možnosti tam nie sú, tak sa proste nedohodneme. Ale úplne jasný fokus na nejakú business vertikálu zatiaľ nemáme a čo sa týka toho, že ja neviem, či je pre nás zaujímavý nejaký klient s nejakým budžetom väčším alebo menším, ťažko povedať. Hej. Keď sme začali, tak v podstate sme brali ako keby všetkých a teraz sa to nejakým spôsobom tak začína možno selektovať, alebo sa tá hranica posúva trošku vyššie. Hej. Čiže neviem, ak má niekto rozpočet 300 eur trebárs a má nejaké očakávania z toho, tak to asi fungovať nebude. Hej. Čiže to si hneď v úvode, ako vieme povedať. No a tak. A čo by si odporúčal niekomu, kto má rozpočet 300 eur? Lebo 300 eur nie je, je to polovica minimálnej mzdy. Že nie je to úplne málo. Akože chápem, že v intenciách online marketingu a e-commerce je to málo, však za 300 eur máš, ja neviem, 1000 kliknutí alebo koľko priemerne možno, keď sa ti podarí. Čo majú takíto klienti robiť? Že chceli by možno, že agentúru, sami si to zjavne asi robiť nevedia. Čo im odporúčaš? Že nech sa to naučia a nech sa niekde dostanú sami? Alebo nejakého freelancera? Alebo čo oni majú robiť? Lebo keď niekto začína, chudák proste má e-shop, za ktorý, dajme, v ideálnom prípade si zaplatil ShopTed, čiže nedal nič do toho. ShopTed je dobrý, ako nejak. No, hej. Takže dal si ShopTed, tam platí nejakých 50 eur mesačne, čo už ho nezabije. A má, ja neviem, 300 eur na tie PPCčka, 200 eur na Facebookčík, 100 eur na všetko ostatné. A ešte musí nejak vyžiť. Akože je to celkom reálna situácia, v ktorej sa tí začiatočníci pohybujú. Tak čo oni majú robiť? Tak mali by si nejak zadefinovať aspoň, že kto je ich zákazník a nájsť si ako keby tú svoju níž na tom trhu, hej. Že neviem, či sa to dá úplne povedať o každom produkte. Vždy záleží od toho, že čo sa asi predáva a aká je tam konkurenčnosť. Zrejme asi predávať nejaké elektro s 300 eurami nemá zmysel, ale viem si predstaviť, že možno, že sú nejaké veci, ktoré sa dajú predať aj s 300 eurami. Takže vždy treba poznať ako keby ten market a snažiť sa možno, že čo najrelevantnejšie zacieliť. Či už je to ten Facebook alebo Google a mať nejakú stratégiu, že teda byť nejak nastavený, že mám nejaký budget, viem, že nie je veľký, ale viem, že čo od toho asi čakám. Hej. Mm-hmm. Takže keď by som, ja neviem, mal e-shop s kozmetikou prírodnou, však to teraz fičí, každý druhý e-shop nový je taký, tak proste sa zamerať, že idem robiť len, ja neviem, pleťovú kozmetiku, alebo ja neviem, bio laky na nechty, alebo niečo podobné. A snažiť sa vyťažiť ten jeden segment na maximum a potom, keď už ten mi funguje a zarába, tak ísť na ďalší segment a takto ďalej. Nemusí to byť univerzálne pravidlo. Ja osobne by som to asi takto urobil, že by som si vybral možno, že nejakú produktovú radu, ktorú viem, neviem, rýchlo dodať, kde mám nejakú unikátnu výhodu. Hej, že viem vytrebať rýchly, kde mám nejakú vyššiu maržu a zameral sa napríklad a možno, že aj iba na jeden reklamný systém, treba z Facebook, ten bude asi možno, že fungovať v tomto prípade lepšie.
a proste hrotil to tam. A je lepšie podľa teba, že tých prvých 600 eur za 2 mesiace radšej investovať do edukácie ohľadom tých reklamných systémov, alebo to vtlačiť do tých systémov a skúšať? To mi nenapadlo, že ešte nejaká edukácia, som to tak bral, že vlastne už človek asi aj niečo vie, keď si spraví ten e-shop. Tak samozrejme, ako, keď je ten budget nejak obmedzený, tak dá sa aj svoj pomocne niečo urobiť. Hej, ako ten Facebook, možno, že není až nejaká atomová ponorka. S Googlem je to troška horšie, takže ako, vždy sa dá. Takže áno, treba sa aj vzdelávať a nemusí to byť, že za každú cenu pracovať s agentúrou. Mm-hmm. Lebo často sa môže stať to, že ten človek netuší. Akože on ide do toho e-commerce, robí si ten ShopTet, však tam vznikajú možno stovky e-shopov týždenne a chudák on nevie, čo má robiť. Akože aj ten ShopTet sa mu snaží nejak pomôcť. Akože len to sa snažím prizvukovať, že niekedy je dôležité fakt zaplatiť tie prvé peniaze možno na tú edukáciu, aby zaplatiť si nejaký online kurz alebo si zaplatiť nejakého freelancera na kavičku na 3 hodiny. Máš celkom zaujímavú knihu napríklad o tom. Presne tak. Napríklad aj tá naša knižka môže veľa zodpovedať. Dobre, a posledná otázka možno, že na záver. Ty si co-founderom aj stratégom Vivantiny. Tak čo si myslíš, kde bude tá agentúra o 5 rokov, o 10? Chceš, aby bola taká veľká ako Promiseo, ktoré je tiež v Košiciach, alebo Visibility, alebo UI42, alebo niečo? Alebo chcete byť stále, že 10 profesionálov, ktorí si to proste idú? Mm-hmm. Uvidíme, ako sa to vlastne celé nejak vyvrbí. Určite chceme rásť, napríklad aj tá zastupiteľnosť, ako si vraveli, je dosť dôležitá, takže ten tím treba nejakým spôsobom budovať a viem si predstaviť, že nás bude 15-20, že teda budeme možno nejaká stredná agentúra. Uh-huh. A myslíš si, že budete sa skôr zameriavať na slovenský trh alebo aj úplne zahraničie, lebo tu chýba ako keby, keď niekto hľadá, niekto expanduje do Maďarska alebo do Rumúnska a hľadá nejakú agentúru, ktorá mu to bude robiť na Slovensku, tak je to strašný problém. Áno, tak my napríklad robíme v Maďarsku kampane pre jednu firmu z Prahy, takže, takže je to celkom zaujímavé. Určite ako Slovensko je príliš malý trh pre nás. Ako nie len pre nás, možno aj pre iné agentúry, takže je úplne prirodzené sa fokusovať tak, ako e-shopy idú vonku. Mm-hmm. Kým sa ešte dá, tak samozrejme my ideme s nimi. Čiže predpokladám, že v rámci Košic, asi však Košice sú veľmi blízko Rumunska, keď si tak zoberieš geograficky. Myslíte, že budete mať aj že native Rumuna, native Maďara? Bolo to tiež niečo, na čím sme sa zamýšľali. Ako momentálne nie, ale akože bolo určite by fajn mať niekoho, kto ovláda ten jazyk a kto dokáže u nás treba v office sedieť a je ešte vyskillovaný treba napríklad v tom Google Ads. Mm-hmm. Dobre, tak super. Ďakujem za rozhovor. Verím, že sme veľa otázok zodpovedali divákom a možno sa ešte niekedy uvidíme. Ďakujem.